Bolo odštartované dnešné tretie dostí. Memoriál doktora Tibora Stane odštartované s 11 koňmi. Dobre odskočil Kreator z jednotky, ujma sa čela, ale strieda ho tam priebežne Šosana a Salar Island. Salar Island teraz druhou stopou preberá vedenie. Ríšek na prvom mieste, o dĺžku pred Šosanou, na treťom mieste Patricius z boxu číslo 10 v bielom drese. Kreator je priebežne štvrtý. Vedľa neho v zákryte Blue Gentleman Jack a je tam takisto aj Maximum Risk s Petrom Foretom z boxu číslo 11. Nasleduje La Pomme de la Rose, štvornásobná víťazka v modrom drese pod Jižím Palikom v strede štartového poľa. Za ňou je Brilliant Colors maďarského Zane Nibras, Rainiera v závere štartového poľa. Málo skúsená Miura z Lucie Filovou v čiernom drese. Vedie Salar Island pred Patriciom na treťom mieste. Je teraz na bariére, bližšie k bariére Šosana, štvrtý Maximum Risk, piatý Kreator, šiestý La Pomme de la Rose, za ňou Gentleman Jack. Vedie Salar Island pod Davidom Líškom, o dĺžku pred Patriciom, ten je teraz na druhom mieste a dopredu sa tlačí už Petrom Foretom posúvaný Maximum Risk. Hľadáme aj favoritku La Pomme de la Rose, a teraz bude útočiť vonkajšou stopou na bariére najlepšie, stále Salar Island. Ešte bližšie k bariére teraz bude útočiť Šosana, ale Patricius teraz má miernu preváhu, Patricius a Maximum Risk. Patricius a Maximum Risk 100 metrov do cieľa bojujú o víťazstvo. Patricius a Maximum Risk, ale Maximum Risk zdá sa, že má viacej síl a zvíťazí. Maximum Risk, Patricius, Šosana na 4. mieste, Kreator na 5. mieste, prebehol cieľom Salar Island a 6. Miura. Videli sme dosti druhej kategórie, veľmi dramatické, s 11 koňmi, v ktorých zvíťazil Maximum Risk so štartným číslom 11, navigovaný Petrom Foretom pre Staňu Kovotvar z lotu trénera Jaroslava Brečku. Posúvaný Maximum Risk. Hľadáme aj favoritku La Pomme de la Rose, a teraz bude útočiť vonkajšou stopou na bariére najlepšie, stále Salar Island. Ešte bližšie k bariére teraz bude útočiť Šosana, ale Patricius teraz má miernu preváhu, Patricius a Maximum Risk. Patricius a Maximum Risk 100 metrov do cieľa bojujú o víťazstvo. Patricius a Maximum Risk, ale Maximum Risk zdá sa, že má viacej síl a zvíťazí. Maximum Risk, Patricius, Šosana na 4. mieste.